Už tak? No? Všimol si si na mne niečo? Čo, máš nové tupe? Nie. Na brucho sa mi pozeria, na brucho. Na brucho. Pribral si, čo? No, tak to sa stáva. Čo trepeš, pribral? Som schudol. Boh už dáva také malé porcie, jak pre staré chore mníšky. Som musel schudnúť niekoľko kil. Ešte raz sa mi pozrie na brucho. Brucho, brucho. Počkaj, vydýchnem. Aha, aha, vidím. Pribral si. A tak iba takých 5 kilečiek, nie? Musíte mi pomôcť. Ahoj, Svetlanka. Čo sa deje? Strátil sa mi syn. Ktorý? Sergej. Včera odišiel z domu a nevrátil sa. A kam išiel? Čo to je za otázku, kam išiel? Jasné, že pašovať. A samozrejme, niečo sa na pašovaní pokašľalo, no teraz máme my uviesť do pohotovosti celý zbor. Prestaň, Ivo, prestaň. Čo ak ho uniesli? Alebo sa mohol stratiť v lese? Vezmeš si to na zodpovednosť? Pašerák sa stratil v lese, hej? Svetlanka, prepáč, ale toto je... Už dlho som sa tak nepobavil. Na budúce vyhlásime pátranie po diviakovi, lebo nevie zavetriť, nevie, kde je nora. Ale, Julo, Svetlanka, poďte, spíšeme oznámenie a my vám pomôžeme, nebojte sa. Ty normálny? Určite niečo chystajú a toto má odpútať našu pozornosť. Prestaň. Ale Julo, veď ona plače. Poď. Ešte len bude plakať.